prvých storočiach kresťania slúžili sväté liturgie v katakombách na hroboch mučeníkov, ktorí sa obetovali za Krista. Preto na každom oltári, na každom mieste, kde kňaz chce slúžiť bohoslužbu, musí mať plátno nazývané antiminc, kde bude slúžiť symbolicky na hroboch mučeníkov, lebo do tohto antimincu vkladáme ostatky sviecení antimincu kněz nemůže vykonávat. Může být přítomen, může asistovat, ale tyhle modlitby čte jenom biskup. Antiminc pomazuje ružovou vodou, mírem jako dar Ducha Svatého a vkládají si do takové kapsičky pozůstatky svatých mučedníků. Antiminc je tiež vyjadrenie jednoty v cirkvi medzi kňazom a biskupom. Každý biskup vysvecuje antiminci a podpisuje svojím menom a tým je v spoločenstve s každým jedným duchovným, ktorí slúžia sväté liturgie, otvárajú ten antiminc a prinášajú dary a premieňajú Ježiša Krista. Teraz po posvetení tých antimincov rozdajú sa na každý jeden prestol, oltář, aby bola tá jednota. Každý nový biskup dáva nový antiminc so svojím podpisom a samozrejme časom je i opotrebovaný a časom sa musí aj vymeniť.